históriu. Vy ste dokonca napísali 3 alebo 4 historické knižky. V záhoračtine ste ich napísali mimochodom? Tak 2 áno. Jedna sa menuje Levárky, jeden je záhorácko-slovenský slovník. Majú viac jak 300 strán a väčšina v tej knihe Levárky byla napísaná po záhorácky. A ja som to robil kvôli tému, lebo môj stareček vyprávial po záhorácky, môj tata vyprávial záhorácky, teda našu reču a trošku slovensky. Ja vyprávam slovensky a trošku našu reču a môj syn vyprávia len slovensky a po anglicky. Ano, čiže bylo treba spraviť nejakú tú konzervu. Jasné, takže už ďakujeme za konzervu. Takže aj my už dnes na teda trojke prechádzame na záhoráčtinu, ale na dnes by to stačilo. Poďme dom, aby sme mohli ísť do Buech. Ďakujem pekne bojovníkovi za spisovní slovenčinu, opravárovi chrbtu, história a jazyka, pánovi profesorovi Tonimu Gútovi. Ďakujem. A úfam sa, že k nám dojde zas, ne enem na deň vtáku, snad v zdraví stretneme sa o týdeň. Číta sa to hrozne. Úfam, že zrovnýma chrbtama a perfektní našu reču. Takže kamarádi, učte sa a cvičte a s Bohem. Dovidenia. Ďakujem. O vaše zdravie sa stará spoločná zdravotná poisťovňa. Sme špecialisti v starostlivosti o druhých.